Frigis je pevná odolná topánka do každých podmienok. Polyuretánom impregnovaná štiepaná koža poskytuje excelentnú odolnosť a jednoduchú starostlivosť. Frigis má robustný dizajn a je vhodná aj pre širšie chodidlá. Vo vnútri je topánka osadená nepremokavou membránou, ktorá zadržiava dážď a vonkajšiu vlhkosť, zatiaľ čo vlhkosť odvádzajúca podšívka rýchlo odvádza pot a vlhkosť z tela. Podrážka je Graninge Trekking Sole, robustná a stabilná podrážka s protiotrasovou izoláciou a vystúženou klembou. Relatívne mäkká zmes gumy podrážky poskytuje excelentný záber za každých podmienok. Vnútorná membrána zachováva nepremokavosť a vlhkosť odvádzajúca podšívka udržuje nohu v suchu. Nepremokavé švy. Polyuretánom impregnovaná koža. Podporná stredná vrstva pre tlmenie chôdze a komfort. Vystúžená klemba. Samočistiaca podrážka. Dostatok priestoru pre prsty. Dvojité prešitie na najviac namáhaných miestach. Nehrdzavejúce háčiky. Vodeodolné šnúrky. Topánka má uzatvorený dizajn, kde je jazyk aj po stranách spojený s topánkou, čo bráni vniknutiu vody dovnútra. Vyberateľná anatomická ventilačná vložka s protiotrasovou izoláciou a ventilačnými kanálmi s otvormi. Trekking Sole je odolná podrážka s hrubým samočistiacím profilom, s excelentným záberom na suchom aj mokrom teréne, s vložkou na tlmenie otrasov. Frigis